Eine Minute bis zum Start. 1 minuta do štartu. S tím teď neděláme. No, dobré. Pojď obě. 50, 50. Hlava! 4, 3, 2, 1, start. Tak v poriadku. Eine Minute bis zum Start. 1 minuta do štartu. Jedna minuta do štartu. Planta. Teď chvíle nevíš, jak dopadne. Nie len tak, že pridám plyn a idem, hej? Tak, to se To je dobré hlavne na... ale dívej si, že jdeš daleko ostřeji proti větru než já. Ale správně. Tady získala tím, že jsi najela podně, jo? Protože oni... Start. Budeme se otáčet, jo? Budeš se snažit točiť sa aspoň 3-4 krát po sobě ve 2 metrech. Tak nachádzame sa na jazere Striebornica blízko Piešťan. Je to vlastne druhý pretek slovenského pohára RC, alebo teda rádiom ovládaných plachetníc triedy Micromagic. Tento rok vlastne je to poprvýkrát oficiálne, keďže minulý rok sme mali 11 lodí na vode v Košiciach, takže sme sa zapísali už v podstate do Európskej asociácie, takže tento rok už je to prvýkrát oficiálne. Prvý pretek sme mali v Žiline, teraz máme teda pretek v Piešťanoch, ďalší pretek bude v Hrabove pri Ružomberku a posledný pretek bude v Košiciach. Takže ta otáčka je vlastně takhle. Teď už by mohla jít. Dotáhneš to, otevřeš si odhodčí vyplasky a dotáhneš to do vidím, že to plouvá tam. Znamená, že to máš to přitáhnuté na přístup? Tak to ještě mám proti. Teď jedu proti větru, přehazují se mě plachty, ty plachty pomalu otvírám, jedu vlastně na zaďák, na otevřený plachty a znovu je přitahuju. Jo? Takhle pomalu. Jo? Vidíš to? Jo. Normálne. Já nevidím na loď. No ináč, keď sa to mele pri bojke, to je... To vrať. Hej. Tak Micromagic je najmenšia trieda, má dĺžku 55 cm, výšku plachty nejakých 70 a je to najlepšie spratné na loď do auta. Nemusíme skladať, nemusíme plachty odkladať a znovu nastavovať. Takže z jednej preteky do druhej tak môžu zostať ako nastavenie lode. Jazdíme klasický trojuholník podľa navigy. Väčšinou
No a v zahraničí sa jazdí zase okolo dvoch boj a potom cez bránku a zase vstúpaním na vietor. No tak aj tu máme klasický trojuholník. No a ešte, čo by som chcel... Modelujete si to sami, alebo si to kupujete už ako tak, hotové? V pravidlách je, že musíme kúpiť ako sami ako tie 3 diely, čo od Graupnera, no to je podmienka. A ostatné veci už poskladať, každý by mal sám poskladať, to je podmienka zase tiež. No, takže niekto kúpi celú postavenú loď, no a jazdí potom len s tým. Malinko povolit plachtu. To nepojede rychleji. Pokud ne, tak to vrátí. Tam přestalo koukat. Keď budeme všetci, tak choďte pred cieľ, pred štát a urobíme ako fingovaný štát, hej.